Kurwa. Ja nie wiem, gdzie się tak robi, bo kiedyś tam nie wiem. Ja nie wiem, my nie możemy widzieć. To jest najlepszy była. Jest najlepszy, nie wiemy tego. Idź tu, Panienka nie będzie bać. ale będzie. Ładno, że brali. Ja uciekam, nie? To są może nie będzie. Nie do domu. Ładnie, że nie brali. Jako kto? Na łapszach. Ja wyglądam. Czemu nie? No, ty tam powiesz, żebyśmy tam wiedzieli, że tam wyjdzie bramka. Koniec! Ale mało druga. Ja mu. Gdzie? Spoczywaj. Ja wiem, gdzie Nie jest to Ranka, ako to ty chytáš takto, ako si veď tu Możemy chyba, nie do warunki dawał. Ale ten musi dyrygować. jeden tam musi być. Ja wiem, a ty, wiesz, a nie padnie nam się wyjść, nie to tam wygląda. Kurwa, no to tam na Co tu ja to nie mogę wiedzieć za 4, 5. Pochodzi może za 7 golów. Tak, jest to fajnie. Jak nie dá Janko góla, to nedáme ani do prázdnej brány. Ja to ti chodí, to preto dáva gól. Ja chodzi ani matrušno. Dobre sme hrali, ale... Viete behať vôbec. To by som ja to zahábil, to keď sa rozbieje. On 3 dní reku kopal. A čo keď si reku kopal? Keď začnem bežať takých 20 na začiatku zápasu, tak sa zastavím na polovici, keď ho rozhodol píska polčas a potom dá sa... Máš rúbka. Ty ho budeš nieť. No lebo ty tam máš koparčené. Ja ho tam miládovi, ako Ráne bola áno, len zasa sme doplatili na zbieru niekým. Za žiaden tých každý sa... Ja tam nebol. Bože, ja taký ten... Ja viem, ale to je malý to mohlo vidíme, keď sme vyhrávali. Vtedy sme vyhrávali, vieš, To bolo 2, tak oni sú nervózni, zároveň nič. Dneska. Fajne, že boli spolu do zemi stieť. Neviem na to, ja som nepríde. Dá. Zase ty si repokopal, kurde, ja to čo teraz? Teraz do kopačka to keď nie je. Keby si 3 dní motikou rúbal. Hej, nám treba zajtra ideme do... Ja to mala čo? No to dopískal, nie. Ale čo to nepískal? Ale tam jednu čistú ruku, čo okolo mňa... Bola ruka, ale to... Ja mu povedal teraz, že on Mal jednu 150, druhú 120. Ja som do Jocníka zavolal, zadne po bráne. A ešte Peťka kopal. Ty si ešte tu? By ste bol, tak by som doma. Máte nový výkon. Vaši jadol? Lieskal sa na... Kedy, dneska? A nie, vlastne.